Najskôr v roli svadobného otca, hneď na to ako oddávajúci. Takúto dvojúlohu si zahral Rudolf Podoba na svadbe svojej céry Alexandry. Dovolte mi, moji milí, aby som sa vám prihovoril nie ako človek, ktorému funkcia dala právo sobášiť, ale ako váš otec. Sobášim dlhé roky, ale priznám sa, že toľko emócií pri sobášení vlastnej dcery som ešte nezažil. Všetci mi odpustia, ono to musí byť osobné. Viete, sobášim niečo zo seba. Po 28 rokoch vychovávania mojej dcerky to nemohlo byť iné ako skutočne len osobné. Saška Podobová si vzala za muža handlovského poslanca Martina Uríčeka, ktorého všetci volajú Čelo. Je primátor spokojný s jej výberom? Musím povedať, že Čelo je športovec. Ja samozrejme mám blízko k športu, sám som bývalý aktívny športovec, takže vidím v Čelovi ako chlapca, ktorý sa pretlká, bije so životom a veľmi úspešne sa s ním bije. Veľmi úspešný športovec aj na poli futbalu, ale pri tomto má v hlave, by som podal, spočítané, takže ja som s výberom mojej dcery spokojný. Pre nevestu nie je bežné, že ju oddáva vlastný otec. Saška s Martinom to však považovali za samozrejmé. Je to pre mňa dôležitý človek a nikdy som nad tým nejak nerozmýšľala, ale bolo to pre mňa samozrejmosť. Je to pre teba väčší záväzok, keď ťa oddal tvoj vlastný otec? Je to pre mňa rovnaký záväzok, ale vážim si to. Naozaj vážim. Tak keď sme sa so Saškou o tom bavili, tak v podstate sme sa zhodli na tom, že chceme, aby to robili jej otcino a myslím si, že sme vybrali správne. Nádherné šaty nevesty nezakryli tak celkom to, čo je verejným tajomstvom. Primátor nám to potvrdil spôsobom sebe vlastným. Áno, samozrejme, že dobrá vec sa podarila, takže v novembri čakáme malého škorpiona. Troška ma prekvapili, ale tak príjemne, teším sa. Ku gratulantom, ktorých bola plná obradná sieň, sa pridávame aj my. Prajeme mladom manželom krásny spoločný život a kopu krásnych, zdravých a šťastných detí.